Evet Lenka Hanım. Dnes chodím po celej Alanii a pýtam sa na SIM karty pre turistov. Čiže vám dneska poviem krásne informácie o tom, kde si môžete zobrať najlepšiu SIM kartu s najlepším internetom. Turkcell, a to je český nebo slovenský T-Mobile. Áno, to je pravda. Jedeme teďka dalším, jo? Ideme do Vodafonu, čo je český slovenský T-Mobile. Ne, Vodafone ne, ale druhým. Áno. O2 jedeme. Tak. Tak. Boli sme v Turkceli a teraz sme v Turk Telekome, kde sú rovnaké podmienky ako v Turkceli a ideme do Vodafonu. Čiže čo sme vlastne zistili ohľadom Turkcelu, Vodafonu alebo Turk Telekomu, keď prídete ako turista do Turecka a chcete nejakú SIM kartu, kde by ste mohli mať aj internet a takisto aj dáta na volania, čiže holiday karta by sme to mohli volať, je táto možnosť. Treba mať jediný občiansky preukaz alebo pas si okopírujú a hneď vám túto kartu dajú. Čo sme zistili? Keby ste išli do Turkcelu, do Vodafonu a takisto aj do Turk Telekomu, tak je tam úplne rovnaká cena. Cena je 1100 lír, čo je približne v prepočte nejakých 33 eur. A v týchto 33 eurách budete mať 20 GB a takisto aj 200 minút volania. Čiže si myslím, že je to super, keď si to na týždeň alebo na 2 týždne. Keby ste chceli ešte extra giga, tak sa potom platia, dá nejakých 200 lír na každé 1 giga, čo je dosť, alebo potom si môžete zobrať za 400 ďalších 20 giga, čo je podľa mňa super, to vychádza na nejakých 7 eur extra, keby ste zaplatili. Ďalšia ešte možnosť tu je, že keby ste si kúpili tú kartu a z tejto karty tureckej chcete telefonovať aj na Slovensku alebo do Čech alebo proste do Európy, že keby náhodou niečo, dá sa kúpiť ešte extra roaming, ten stojí 250 lír a je na 1 hodinu, čiže myslím v rámci celého mesiaca, čiže si myslím, že to je super. A ako vlastne fungujú tieto karty? Ako som spomínala, zoberiete len pás, oni sa tento pás okopírujú a potom môžete používať samozrejme túto kartu. Kedy alebo ako dlho funguje táto karta? Táto karta sa zruší po 3 mesiacoch, čiže môžete ju mať otvorenú 3 mesiace a po 3 mesiacoch sa úplne zruší a už sa nedá vôbec nikdy používať. Čiže je to jednorazová karta, ktorú môžete používať 3 mesiace a potom už sa nepoužíva. Aký je rozdiel medzi SIM kartami, ktoré sú na letisku a ktoré sme boli pozerať dneska v meste, tak jedine cena. Čiže možno máte aj na letisku trošku viac giga, ale cena je tam rozdielna. Na letisku je to 60 eur, toto je 33 eur. Čiže je to na vás. Čiže keď chcete mať lacnejšiu SIM kartu s 20 gigami a takisto 200 minútami na volanie, čiže ako sme videli, podmienky sú všade rovnaké, cena je okolo 33-34 eur a tieto karty vám budú fungovať 3 mesiace s 20 gigami a 200 minútami na telefonovanie. Dúfam, že som vám pomohla. Majte sa krásne.